Kostol svätej Žofie v Zborove na 4 dni zdobili jedinečné diela od nemeckého umelca Manfreda Scharfa a umelkyne z okresu Bardejov Lenky Rodaničovej. Výstava s názvom Sofia, ikona múdrosti je tretím dielom trilógie Ikony inšpirácie. Na prvom je Cecília, ktorá reprezentuje vieru. Ide o Cecíliu Rímsku. S modrým to je, reprezentuje poznanie, to je Maria Profetissima. Je považovaná za prvú alchymistku, ktorá vynašla vodný kúper alebo tú destiláciu. No a tým sa prejde k tej tretej ikone, to je tá múdrosť, ktorú reprezentuje pre pána maliara, to bola Sofia, že múdrosť ide z východu, tak ju zosobnil v tej osobe Sofie. Je tam jeho osobná rovina, lebo jeho dcera sa volá Sofia, má manželku z východu odtiaľ, takže už tu sa potom prenieslo do tej osobnej, že na tom obraze som robila ja tiež z východu, použili sme východný kroj ako inšpiráciu k tomu. Každý jeden obraz je odrazom mojho vnútra. Všetko nechávam na intuíciu. Niekedy stačí, ak nájdem kameň, inokedy knihu a to ma inšpiruje. Pri maľovaní konkrétneho obrazu už spoznávam odpovede na otázky, ktoré som si kládol či nekládol. Z tých obrazov ide na vás nejaká energia, nejaká inšpirácia a vtedy to je to dobré. Manfred Scharf je umelec známy majstrovským použitím klasických maliarských techník. Veľkorozmerné obrazy nie sú len klasické olejomalby. Na každom obraze je predstavená široká škála materiálov, vrátane kovov, minerálov a pigmentov, ktoré boli použité pri tvorbe diel a ktorých pôvod úzko súvisí s témou obrazov. Na obraze Sofie sa použil zeolit, ktorý sa ťaží aj na Slovensku. To sme tam dali do toho kroja a plus je tam to pozadie robené tak, aby to evokovalo alebo navodzovalo ten efekt oxidovanej medi. Sú to pekné obrazy, sú výborne remeselne zvládnuté a je dobré, že deti videli aj materiály, s ktorými sú namaľované. Projekt 3 ikony inšpirácie sú zamerané na vieru, poznanie a múdrosť ako hodnoty, ktoré sú personifikované do ženskej osoby. Und das ist auch der Grund, weshalb tieto obrazy som tu chcel vystaviť, aj keď iba na krátky čas, ale je to pre mňa taký rituál. Venoval som ich tomuto regiónu aj kvôli tomu, lebo pochádza odtiaľ moja manželka a dcéra. Je to záležitosť môjho srdca a veľmi sa mi tu páči.